zvoní. Drn, drn, drn. Čo ma to budí? Drn, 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 drn. Ahoj Sibi, mohol by si ísť ku mne? Mám nejaký nový vynález, potrebujem ho otestovať. Oka Sibi, pardon, oka Paťko, tak môžem tam kľudne zájsť. Tak príď. Píp. Tak si zatiaľ idem sadnúť. Ja si zapnem asi moju podsvietenú pohovku. Už svieti, dobre. Už počkám iba na Sibiho. Tak idem si mobil odložiť do kufra a hneď idem za ním. Tak idem si ho odložiť. Tak hotovo. A zabudol som zatvoriť kufor. Tak. A konečne idem. Tak. Už som tu, idem zaparkovať. Tak, a už som tu. Ale ako sa dostať hore? Moja hlava. Ahoj Sibi. No, môj nový vynález je výťah a preto ti ho chcem ukázať. Je veľmi kvalitný, takže ho môžeme hneď ísť vyskúšať. Dobre, tak poďme na ňo. Pačko, a tento výťah je vôbec stabilný? Hehehe. Hops. A už im to nepomôže. Musím ešte zdrhnúť. Hop. Pačko, čo sa to deje s tým výťahom? Jupi, spadli dole. Zobral som im jednu súčiastku, ktorú samozrejme nepotrebujem, čiže som ju vyhodil het. Čiže ja tu môžem kľudne čilovať. Kde to sakra sme? Ja neviem Sibi, kde sme, ale je snieť nejaký papier. Ideme sa pozrieť. Okay. Hej, Pačko, počkaj na mňa. Sibi, to je nejaká mapa. Asi máme nájsť nejaké krúžky. To je nejaká mapa. Asi máme nájsť nejaké krúžky. Prvý diamant, zelený a nejaký modrý, či čo to tam je. Tam je Minecraftový strom. Aha, máš pravdu. Tak, Pačko, asi začneme najprv tým červeným diamantom. Hej, ale ten Minecraftový strom vyzerá ako tamten, vidíš ho? Hej, vidím ho, pekný. Tak ideme sa kúknúť tam. Hej. Pačko, poďme tu vyliesť. Ja už leziem. Aha, idem aj ja. Už tam skoro sme na špičke. Už aj ja leziem. No, Pačko, už lezieme, už tam takmer budeme. Poď, Pačko, pomôžem ti. Ja tam vyleziem aj sám. Aha, tak ako chceš. Sebi, je múr a tam zároveň bola aj tá, kde sme mali ísť. Aha, tak máš pravdu. Poďme sa tam teda pozrieť. Pačko, ale ako zídeme dole? Skáčem aj ja. Au. Bežíme. Poď, Pačko. Pačko, sme tam takmer rýchlo. Už tam, Pačko, takmer sme. Už sme takmer tam, Pačko. Už ťa prebieham Sebi. Nie, to určite nie, ja ťa dobehnem. Ja už nedvíham, Pačko, už sa zobieham, jupi. Kámo, to není fér. Som rýchlejší, ja som vlastne rýchlejší. Sebi, to je najvyššia tráva. Áno, dobre. Dobre, Pačko, sme v nejakej veľkej tráve. Vravel si to. Pačko, kde to sme? Ja už som tam skoro. A ja. To je riadne veľké. Sebi, ja už tam skoro budem. Čo, ty lezieš? Ja už idem tiež. Fú. To je také ťažké. Sebi, kúkni sa rovno. Ja, čo? Ty brďo, to je ale riadny strom. No, však to som ti chcel povedať, keď som ti hodinu liezol. No, to máš asi pravdu. Tak poďme sa tam pozrieť. Ideme si závodík, kto tam prvý dobehne. OK, tak poďme. Tak asi tam ideme skúsiť skočiť, nie? Ale je to lepší nápad. Ja tam leziem. Tak idem aj ja. Skoro hore. Čo? Nie. Ale aj tak ma čakať celkom ešte dosť veľa cesty. Jump! Ledva sa tam držím, pomoc! Hoď som tam. Hodím ti lano, haja! O 5 minút potom. Už skoro som Sebi. Jupi! Sebi, ty máš ten super jump, tak koľko môžeš krát použiť? No, môžem ho použiť takmer vždycky.
len musím sa potom dobiť, lebo potom som veľmi unavený, vieš. Hej, tak vyskoč tú parapetňu hore. Tam hore? Tuta? Hej. Skúsim to, ale negarantujem ti víťazstvo. Ultra jump. Nie! Rýchlo sa mi príde, nechcem byť, hačem ti lano. Ja som sa chytil, už leziem. Les, ja som na nebezpečnom mieste. Kamo, ďakujem ti. Skúsme vyliesť potom kábli. Ten je asi bezpečný. No, Neviem. neviem, možno, skúsim to. O pár pokusov, rôznych trápnych pokusov neskôr. Sebi, teraz tam skús konečne hodiť to lano. Hej, idem skúsiť, hej. Dobre, Pačko, máme tu lanovku, ideme sa šmyknúť. Hua! Sebi, kam to Safra hodil? Neviem. Ešte tam. Snažil som sa. K tomu stromu, kam máme ísť, ale niečo to smrdí ako je. Fuj. Skús to hodiť k tomu. Vidím ten diamant, Sebi. Kde? Tam je ten červený diamant. Vidím ho aj ja. Musíme ísť poň ho. A rýchlo teda. Inak tu umreme. Tak idem hodiť znovu. Hája. Idem prvý zase. Uí. Dobre, idem aj ja. Už idem aj ja. Au. Chyťte diamant, rýchlo. To sa nepostaví. Ja. Mám ho, Pačko. Puf. Jau. Jau, ty ležíš na mne, Sebi. Prepáč. Sebi, zelený ľahký, bude som nejaké tehly okolo nejakého kra, ak na veľký strom. Aha, tak ideme sa tam pozrieť. Hej. Hop. Kde to sme zase? To čo je za hlas? Čo je, Sebi? Ja neviem, ja sa tiež bojím. Čo to je za hlas? Ty nám dával minulé, ty to spadli. Hej, tak máme robiť podľa jeho inštrukcií, tak ideme hľadať. Sebi, ten strom je riadne ďaleko. Mohli by sme sa zvaliť, že sme muchy a oxidovať ako on nás pasňa, možno tam odletíme. OK, tak vyskúšajme to. Hej, tak ideme oxidovať človeka. Po pár minútach oxidovaní Vizardika. Áno, Vizardika. Tak, nádherne si idem. Iba tu štípete. Chudáci! Pačko, ty si muchy zahodil, ty Nevadí, kokos. škrabali ma jak prasa. Odišli. No, takmer otravili mňa. Počkaj. Ja, mňa už štipli. Moje kríže. Som mám iba decko. Kde si? Počkaj, ty si hore? Hej, ja som čekám. No, lezieš tam. Kamo, ľudia, musíte dať veľký like, aby som sa tam dostal, alebo odber, takže 3, 2, 1. Ty si ho tam stále nedal však, tak ho tam daj. Inak zaspíš ako tam Pačko. Takže 3, 2, buď ticho, 1 a klik. Presne tak, dajte tam obrovský like, ako som klikol na váš displej na mobile. Ak ma kúkate. Takže skúsim veľa síl a idem tam vyliesť. To je také ťažké. Už som tam doletel, Pačko, môžeme ísť. Kamo, Pačko, ideš? Pačko! Už idem. Dobre, poďme. Ježiši, musíme zoskočiť. Ja vezmem. Ja to nedrgnem. Dobre. Sebi, choď doskoč dole a ja to nedrgnem, dobre? Taká. Zaspoň na teba. Som v poriadku, našťastie. Jupi. To som bol ja. Fú, našťastie ten kameň už spadol. To som bol ja. Aha. Au! Po 1 roku uzdravovania kostí. Jau. Hlava. A ďalší je v záhrade. Teraz akože ideme bežať, už normálne ideme. Sebi poďš bežať, očividne ďalší je v záhrade. No, tak ideme. Hop! O 10 minút bežania potom. Paťko, bacha, ja sa ledva držím. Ty sa ledva držíš?
Ty, ešte si hore, ja som spadol. Au. Sebi, mohla by to byť teoreticky vychádzka, nie je to také zlé. Prosím, radšej sklapni. Ja som Tačko, a prečo sme až tak vysoko? Ako zídeme dolu? Jednoducho, zobrala som nám obidvom listy. Počkaj. Čo? No, proste uvidíš. Ver mi. Aha, dobre. Letíme! Sebi, to sú také kľúčky. Že čo máme kľúčkovať? Ja si... Opa! Sebi, Opa! to sa máme otočiť. Opa! Šípky, Sebi, na zemi. Šípky? Kde sa roztrhol? Rýchlo, skoč na mňa! Už sme u toho modrého kryštálu, poďme. Jupi, iba ďaká tvojej hlúposti. Máme ho! Wow! Sebi, už to funguje. Máš pravdu. Čo to robí? Neviem. Pačko, prišiel tu výťah, môžeme strhnúť. Rýchlo. Tak ideme, letíme. Ují. Pačko, konečne sme sa už vrátili. Hej, to je pravda, ale je to nejaké divné. Je tu nejaký moc veľký kľud? Však? Sebi, že si idem spať. Teraz sa ti idem pomstiť. To uvidíš. Po 10 minútach detských bitiek. Medzi tým, Pačko. Mi. Čo sa stalo? Idem asi stať. Ja neviem chodiť. Medzi tým Sebi, čo tam umiera. Teda vyžať. Habrakadabra, kungura, uá! Zapadá slnko, skúsi to teraz, ty šmejde. Ja ťa porazím. Pomoc! Ha, porazil som ťa a teraz umreš v pekle. Aj, rýchlo! Ryb, Tačko. Ha! A mám ťa! To čo sa stalo? Zamyslela sa mi tým strojom, bolo ťažké, ale som sa tým chytko. Tak to mi odľahlo. O jeden deň potom. Tak, Pačko, podľa teba teraz ten výťah už bude fungovať? Pridal som tam rýchly mod, takže už musí fungovať. Aha, tak OK, ideme na ňo. Uj, Pačko, ideme! Pre ďalšiu čas dajte like a odber. 150 lajkov.